Naša spoločnosť Siemens je výhradným dodávateľom hliníkových lodí od renomovaného výrobcu Alba pre Českú republiku a Slovensko. Sme hrdí, že môžeme ponúknuť našim zákazníkom špičkové lode, ktoré kombinujú excelentnú kvalitu, spoľahlivosť a inovatívny dizajn za priateľnú cenu. Hliníková loď Alba 460 je novým a perspektívnym riešením pre trendovo zdatných rybárov a nadšencov aktívneho trávenia voľného času. Spája pokročilú technológiu, efektivitu a spoľahlivosť, aby poskytla tie najlepšie zážitky a nezabudnutelné chvíle na vode. Celková dĺžka lode je 4600 mm a šírka je 2000 mm. Uhol kýlovitosti na zrkadle je 10 stupňov. Výška zrkadla je 508 mm. Loď je určená pre 4 osoby a maximálny výkon motora je 70 konských síl. Hrúbka lode a hrúbka obšívky sú 3 mm. Hmotnosť lode je 598 kg. Súčasťou štandardnej výbavy je celozvárané telo, 2 konzoly s kaleným sklom, dokončenie vlaku. Lodný exteriérový koberec. Vinyl, polica na pravej a ľavej strane so skrinkami na udice až do dĺžky 260 cm. 4 suché skrinky na prednej palube, 2 skrinky v zadnej časti lode, skrinka medzi sedadlami a skrinka na markízu v kokpite, skrinka medzi konzolami pre trakčné batérie, 65-litrová nádrž na ryby s okysličovaním v zadnej časti, 75-litrová palivová nádrž pre prívesný motor s palivovým filtrom, ovládací panel s 8 tlačidlami, 2 USB zásuvky typu C na konzole vodiča a spolujazdca, navigačné svetlá, horné pozičné svetlo na korme, príprava na montáž echolotov, elektromotora, trakčnej batérie, vysokotlakového čističa, automatické odvodňovacie čerpadlo, hlavný vypínač. Nohy pre rybárske sedadlo sú ukryté v predných a zadných častiach, sedadlá vodiča a spolujazdca na odnímateľných držiakoch. Zadný rad sedadiel je zabudovaný do zadnej paluby. 4 kotviace rohatky vyrobené z nehrdzavejúcej ocele. Sada zámkov na skrinky z nehrdzavejúcej ocele. Riadenie s lanovodmi. Hliníkové lode Alba predstavujú ideálne riešenie pre všetkých milovníkov vodných športov, rybolovu alebo pre tých, ktorí si chcú užiť relaxačný čas na vode. Náš tím tvoria kvalifikovaní a skúsení odborníci, ktorí úzko komunikujú so skúsenými rybármi. A preto presne vedia, ako má vyzerať ideálna rybárska loď. Ich robustná konštrukcia z hliníka zaručuje dlhú životnosť a odolnosť voči poveternostným vplyvom, čím sa stávajú ideálnou voľbou aj pre náročné podmienky. Medzi výhody našich hliníkových lodí patria ich ľahkosť a jednoduchá údržba, čo zabezpečuje pohodlné a bezstarostné používanie. Navyše hliníkové lode sú ekologické, pretože ich výroba nezahŕňa použitie škodlivých látok a ich recyklácia je jednoduchá a efektívna. Viac informácií, ceny a kontakt na spoločnosť Siemens nájdete na našej webovej stránke www.albaboats.sk.